umelcovi robí najväčšie vrásky. Ani nie, že konkrétny obrázok, ale ten posun z roviny technickej do roviny viacej tvorivej. Takže myslím, že po 13 rokoch, čo sa venujem akvarelu, práve teraz prechádzam takým štádiom a vnímam to vo všetkých svojich malbách, že už ich nevnímam len po tej technickej stránke, ale hľadám tam tú časť zo mňa, ktorú som ešte sa nenaučila ako keby technicky úplne dobre vyjadriť, a to je tvrdý oriešok. Ale ja to vnímam tak, že v podstate táto cesta je celoživotná. Nedá sa úplne povedať, že už ste tam, proste stále sa človek hľadá v tomto smere. Ten, kto chce začať tvoriť, ani nepotrebuje talent, ale odhodlanie potrebuje. A vlastne to odhodlanie, to je ako keby už svojím spôsobom talent, alebo ešte niečo viac ako talent. Lebo ten samotný talent sa môže zrodiť hocikom aj neskôr, to nemusí byť vedieť, ale potrebuje určite nejakým spôsobom získať odhodlanie. To neviem, jak sa to získava, ale... Nejaký talent má v sebe každý a skôr to je o tom, že či má tú veľkú predstavivosť, a určite s tým môže každý robiť, len musí na tom pracovať. To sú hodiny oddreté, ale nemyslím si, že by bol niekto naozaj, že povie, že ja nemám vôbec žiadny talent a nikdy to neviem nakresliť, ale určite sa to dá. Každý to vie. Človek, keď je trošku, každý si v niečom dobrý, ale keď je trošku zručný, tak ja si myslím, že stačí trošku zručnosti, ale hlavne tá fantázia, pretože z čohokoľvek, z kamienka, z drievka, z listov, ja neviem, čo príroda dá, napríklad jednoduché veci, nepotrebujete ísť niekde do obchodu nakúpiť si nejaké veci, ale zo všetkého sa dá vytvoriť, ak máte tú fantáziu, naozaj dokážete vytvoriť veľmi pekné dielko. Ja si myslím, že nie je nutnosť. Jasné, že týmto ide, tí, čo majú dar od Boha, že to majú dané do vienka, tak týmto ide samozrejme lepšie a rýchlejšie ako tým, ktorí si to musia vydrieť. Myslím si, že každý môže tvoriť, áno, že myslím si, že väčšina ľudí to má v sebe, len musia hľadať, alebo buď začnú sami hľadať, alebo život ich nejak k tomu privedie. Ja si myslím, že čo je dôležité, aj keď si človek myslí, že nie je tvorivý, je dôležité sa začať s tým hrať. No preto aj teraz plánujem robiť takú artoterapiu, áno. A vlastne pomáhať ľuďom otvoriť tú tvorivosť. Každý potrebuje určite kúsok toho talentu do tej tvorby, ale v podstate pre každého je najdôležitejšie to myslenie a otvorenie sa tej tvorbe. A každý si musíme nájsť takú tú svoju myšlienku, ktorú chceme pretvoriť do diela. Takže v podstate treba sa nájsť, a ja som sa roky dlhé hľadala a nevedela som, čo chcem tvoriť, kým som nenašla ten svoj taký kompletný koncept. A v podstate, keď sa nájdú tí mladí tvorcovia, tak určite môžu byť úspešní. Len treba si nájsť to svoje. Myslím si, že človek nepotrebuje mať nejaké špeciálne vzdelanie k tomu, aby mohol tvoriť. Keď tvorí srdcom, tak tvorí to, čo je v ňom, a dokáže to odozdať aj na to plátno. Takže myslím si, že ten talent asi má každý, len potom je tá odvaha problém, čo bol aj v mojom prípade vlastne. Tú odvahu som nabrala vlastne až po 40-ke, takže myslím si, že určitú dávku odvahy potrebuje mať na to. Či každý musí mať talent? Ja si osobne myslím, že nemusí. Dá sa rozvíjať svoja kreativita rôznymi spôsobmi. A jednoducho si myslím, že nemusí, a je to iba o tej praxi. A ja tiež vlastne tvorím to, čo ma zaujíma a v čom som dobrý, a to sú tie mestá, a som za to rád. Podľa mňa človek je duša umelecká a aj rozmýšľa v obrazoch. A preto je podľa mňa pre každého prirodzené tvoriť. A tá túžba tvoriť je v každom z nás a závisí, či jej dáme priestor alebo nie. Častokrát bola v detstve potlačená na hodinách výtvarnej výchovy, ale aj to na to vieme zabudnúť a môžeme tvoriť slobodne dnes, ako chceme. Tak určitú dávku talentu by človek asi mal mať, ale ja sama som dôkazom toho, že nie som študovaný výtvarník a myslím si, že celkom tie moje diela sú pôsobivé, dokonca som bola nedávno ocenená, takže asi to má význam. Ale určite, čo by som povedala, je, že treba prax, treba stále sa vymalovávať a malovať a potom aj výsledok je lepší. Je to v každom z nás. Každé dieťa, ak si všimnete, tak v škôlke alebo aj v umeleckej škole vznikajú krásne veci. Len potom na to, ako si všetci zabudneme, potom sa niektorí nájdeme
a snáď počase, keď si splníme tie rodinné povinnosti, aj pracovné povinnosti, prídeme na to, že aj na vyrovnávanie tých všelijakých stresov a napätí z pracovnej činnosti umenie ideálne riešenie.